Počúvate Mechatronika Cool, podcast Ústavu automobilovej mechatroniky FEI-STU. Vitajte v druhej časti série o inteligentných technológiách v mechatronike. Volám sa Peter Drahoš a som na FEI-STU. Dnes sa budem rozprávať s dvomi talentovanými študentmi mechatroniky. Nikolou Kozubiakovou, ktorá píše diplomovku a onedlho bude promovať na inžinierku. Nikola, vitajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. A Ing Martinom Paťom, ktorý úspešne pokračuje v doktorandskom štúdiu a onedlho mu pribudne titul PhD. Martin, vitajte v štúdiu. Zdravím všetkých poslucháčov. Obidvoch vás počas štúdia sprevádzal jeden spoločný fenomén. Stuba Green Team. Povedzte, Martin, je to o ľuďoch alebo o špičkových technológiách? Čo je to vlastne SGT? Tak nečakane je to aj o ľuďoch, aj o špičkových technológiách a ich dokonalom skĺbení. V prvom rade potrebujete samozrejme dobrý tím, ale v druhom rade potrebujete niečo dať tomu tímu do ruky, s čím postaví tú formulu. A o tom vlastne SGT je. Ide o to postaviť závodné vozidlo v študentských podmienkach so študentskými vedomosťami, naučiť sa pri tom kopu veci a potom ísť s tým na medzinárodnú súťaž. SGT je v podstate taká reakcia, slovenská jediná reakcia na svetový rebríček Formula Student, kde študenti z celého sveta stavajú takéto formule, či už so spaľovacím alebo elektrickým pohonom, zapájajú sa do medzinárodných súťaží. A táto súťaž vznikla už v roku 1980 a odtedy sa rozšírila po celom svete. A my sme vlastne jediný tým na Slovensku, ktorý sa do nej zapája aktuálne. Je to veľká príležitosť pre študentov. Kto sa môže pridať do Stuba Green Team a stať sa jeho členom? Počul som, že sú tam prísne výberové konania, akýsi casting. Nika, ako ste sa vy stali členom SGT? Stačili vaše vedomosti na stavbu elektrickej formuly? Tak ja to poviem tak, že pridať do nášho tímu sa môže skoro každý. Neexistujú nejaké špecifické kritériá alebo parametre, ktoré by mal ten dotyčný kandidát spĺňať. Skôr by som povedala, že musí prejaviť ten záujem a to odhodlanie a následne musí vytrvať a musí byť vidieť za ním nejakú tú prácu. A posledné roky vlastne fungujeme aj tak, že máme aj oficiálny nábor nových členov a potom následne máme aj tréningový program, ktorý funguje vlastne ako také krátke zaškolenie tých nových členov. Ale o tréningovom programe vám môže povedať viacej Martin. Aha, aké teda boli, Martin, vaše začiatky a kam ste sa časom dopracovali? K akým úlohám alebo akým odborným výzvam? No, začiatky boli celkom náročné, môžem povedať. Na začiatku, keď som prišiel, tak som v podstate netušil, čo ešte z tej mojej elektrickej divízie, do ktorej som sa prirodzene pridal ako študent FEI, čo v nej môžem vlastne robiť. Bakalárskú prácu tesne predtým, ktorú som dokončil, som mal o návrhu hybridného UGV, preto mi bola takáto téma navrhovania elektrických pohonov aj blízka. Za to som sa tak začal profilovať na battery box, baterky. No a začiatky boli ťažké aj ďaká tomu, že hneď ako som prišiel, tak pár týždňov na to nám zhorel v aktuálnej formuli battery box pri testovaní. No a teda hneď moja úloha začala byť to vymyslieť ho tak, aby už najbližšie nezhorel. No, vyzerá to teda tak, že práca SGT je náročná aj časovo. A teda vy robíte všetko od projektu, obstarávania, komponentov, realizácie, testovania až po preteky študentských formúl. Neprekážalo vám, že musíte popri tom študovať, Nika? Neviem jednoznačne odpovedať na túto otázku, či to bolo náročné popri SGT študovať, alebo či nebolo. V každom prípade to dosť záviselo od toho, či sme práve mali obdobie skúšok alebo nejakých zložitých zadaní, alebo či sme mali práve naopak na ústave niečo voľnejšie, nejaký voľnejší čas. Pre mňa osobne bolo náročnejšie bakalárske štúdium, inžinierske už bolo voľnejšie a to všetko sa dalo pekne stíhať, ak si to človek nejak zorganizoval. Takže už nebol problém, že by som nestíhala školu alebo nejak to SGT.
A čo sa týka môjho členstva v týme, tak samozrejme bolo potrebné, aby som mala nejakú tú motiváciu. Proste treba sa tomu svojmu projektu venovať, pretože ide o nejakú tú komplexnú úlohu, ktorá musí byť okrem iného aj bezpečná, pretože v monoposte sedí jeden z nás ako jazdec. A pokiaľ ide o mňa, tak som sa musela častokrát uskromniť so svojím voľným časom a práve tento voľný čas venovať svojim prípravám, svojim návrhom, potom aj výrobe jednotlivých komponentov a popri tom si vlastne všetko zmanažovať časovo. Napríklad, neviem, objednanie súčiastok, to bolo potrebné vykonať proste v predstihu, trebalo myslieť aj na následné testovanie a okrem iného trebalo samozrejme stíhať aj školu. Ale by som povedala, že naši vyučujúci a vedeci, tie pracovníci na ústave boli celkom ochotní pochopiť našu vyťaženosť, aj keď samozrejme to neznamenalo, že sme boli nejaké lajdáci a že sme mali nejaké úľavy. Asi takto. Martina, vy ako ste si delili čas medzi Stuba Green Team a vaše štúdium? Dokázali ste to sklbiť napríklad s diplomovou prácou? To delenie času samozrejme je veľká otázka a náročný problém na vyriešenie, lebo musíte venovať 24 hodín denne škole a ďalších 24 hodín denne SGT ideálne. A teda ostáva záporný voľný čas, by som to nazval. No a takto aj prebiehalo u mňa, hlavne tým, že som sa dostal hneď krátko po nástupe nakoniec do vedenia. Tým pádom ešte väčšia záťaž a musel som aj manažovať ľudí, zodpovedať za nich a venovať tomu fakt všetok voľný čas. No a teda nakoniec sa to podarilo celkom. Sklúbil som to aj s diplomovou prácou, čo určite neľutujem a veľmi sa to oplatilo, lebo znamenalo to vyššiu kvalitu diplomovej práce, znamenalo to zároveň, že nemusím robiť na diplomovú prácu niečo úplne iné a tomu venovať čas, ale v podstate to, čo som robil v SGT, som si len obhájil ako diplomovú prácu a spravil to z trochu vedeckejšieho hľadiska, aby to bolo hodné diplomovej práce a nakoniec to bola veľmi pekná diplomová práca. A samozrejme, aj práca v SGT ako štúdium pomohlo v práci v SGT, aj práca v SGT pomohla pri štúdiu veľakrát, lebo som začal trochu viac vidieť zmysel v tej teórii, ktorú sa učíme v škole a začalo mi to proste dávať zmysel učiť sa takéto veci, keď som videl ich využitie v reálnej praxi. Oplatilo sa to teda, ako hovoríte, vaša elektrická formula má svetové parametre. Napríklad zrýchlenie z 0 na 100 km za hodinu za 3 sekundy. To je šupa. Nebojíte sa, že vás zasiahne vysoké napätie? Ale vážne, zúčastňujete sa s formulou na svetových súťažiach. Sú tam prísne podmienky na bezpečnosť? No, vysoké napätie je pravda, že máme voči nemu rešpekt. Máme tam 600 V jednosmerných aktuálne. Takže to nie je žiadna sranda a snažíme sa udržať aj vnútorné bezpečnostné štandardy na nejakej úrovni, samozrejme. Ale samozrejme, samotná súťaž nám predpisuje v 130 stranových pravidlách veľa bezpečnostných štandardov, ktoré musíme splniť, ak sa chceme vôbec pohnúť s tým autom na súťaži. Takže nie je to jednoduché ani z tohto hľadiska. A v podstate máme veľmi, veľmi prísne požiadavky na to vozidlo. Možno aj prísnejšie ako normálne v praxi, keďže robia to študenti na tej súťaži, sa musia fakt spoľahnúť na to, že to auto bude fungovať dobre a nebude s ním nejaký problém a nebude potenciálne nebezpečné, či už pre jazdca alebo pre kohokoľvek iného. Rozumiem. Neviem, aký má Nika pohľad na to? No ja s Maťom vlastne súhlasím, že pri návrhu monopostu sme prísne limitovaní tými pravidlami, ktoré sú určené len pre Formula Student. A čo sa týka mňa, keďže ja som vyvíjala nejaké tie aerodynamické prvky, tak máme tiež v tomto smere niekoľko obmedzení. A napríklad takéto, že vzťahujú sa napríklad tieto obmedzenia na nejaké rozmery, je nutné dodržať nejaké tie výškové ohraničenia, je potrebné dodržať radiusy na hranách jednotlivých aerodynamických prvkoch,
A to je hlavne kvôli bezpečnosti, aby neboli tie hrany nejaké ostré, aby neboli nebezpečné pre tých okolitých chodcov. Tiež musia byť napríklad dostatočne silné a pevné, aby vydržali to zaťaženie, aby vydržali tie preteky. Je to presne určené v pravidlách, že koľko newtonov musí to krídlo napríklad zvládnuť. No, treba povedať, že toto si zaslúži obdiv. Ja osobne teda obdivujem tú inovačnú energiu z Tuba Green Teamu. Ako je to vôbec možné, že za semester ste schopní naprojektovať formulu, za ďalší semester ju postaviť, odskúšať, zúčastniť sa svetovej súťaže a keď začne nový rok, tak ten cyklus pokračuje znova, ale s novým modelom formuly. Veď váš tým môže byť vzorom v inováciách aj pre plán obnovy Slovenska. V čom je to tajomstvo úspechu z Tuba Green Teamu? Manažovaní alebo po flexibilnom financovaní? Ak môžem povedať za seba, tak sám tomu niekedy neverím na konci sezóny, že v podstate napriek tým všetkým chybám, ktoré to auto stále ešte má, a napriek tomu všetkému, čo sme plánovali a nepodarilo sa, tak stále skončíme s postaveným elektromobilom, častokrát od úplnej nuly a od úplného začiatku, takže a robia to študenti, robia to v podstate na začiatku s nulovým rozpočtom, ktorý si musia postupne počas sezóny nazháňať a získať niekde tie financie. Zároveň potrebujú získať vedomosti častokrát, lebo sa tým vymení za úplne iných členov, ktorí to ešte nikdy nerobili. Myslím si, že to je aj o tom dobrom manažovaní, ale hlavne o hrozne veľkom odhodlaní do tohto, ktoré tých študentov sprevádza, teda ktoré tí študenti majú. A v tom, že sú ochotní tam fakt v tej dielni stráviť noc aj deň a obetovať častokrát aj školu kvôli tomu. Dá sa teda povedať, že ten, kto bol aktívnym členom z Tuba Green Teamu, akoby absolvoval paralelne nejakú kvalitnú prax alebo dokonca ďalšiu vysokú školu. Povedzte, kde pokračujú tí vaši kamaráti vo svojej kariére, tí členovia z Tuba Green Teamu po skončení univerzity? Máte nejaký príklad na success story? Určite sa to dá považovať aj za prax alebo ďalšiu vysokú školu. Takúto prax veľmi málo kde naberie bežný študent vysokej školy. Väčšinou tie prígady študentské nie sú až tak k odboru. Častokrát sa študenti uchyľujú k takým lepšie plateným brigádam, ale s malou odbornosťou, hej, robia nejakú jednoduchú administratívu. My si volíme túto druhú možnosť, síce to robiť zadarmo úplne a na úkor všetkého svojho voľného času, ale získať pri tom maximum vedomostí, čo sa dá, a hlavne skúseností, kontaktov do života a tak ďalej. No a práve aj tie konexie, v podstate sa stretávate s rovnako odhodlanými inžiniermi, ako ste vy sami. A teda veľa z tých ľudí skončí potom ako úspešný vo svojom odbore a pokračuje v nejakej dobrej firme. Máme napríklad ľudí v Porsche Engineering, viacerých, ktorí či už robia konštruktorskú robotu alebo navrhujú podvozky. Máme aj rôznych ľudí vo Volkswagene alebo v Continentali máme viacerých členov, ktorí nás naďalej podporujú a sponzorujú v podstate, alebo riešia sponzoring s touto firmou. Alebo samozrejme viacerí z nich si zakladajú vlastné startupy, vlastné projekty, niektorí majú viacero z nich a venujú sa či už autonómnym autám, drónom. Dokonca máme člena, ktorý vyvíja S-Case, čo je také univerzálne medicínske zariadenie, a tak ďalej a tak ďalej. Veľa z našich členov, by som povedal, väčšina skončí vo svojom odbore a robí fakt niečo podobné a niečo, čo ich baví. No paráda, a čo vy dvaja osobne? Čo by ste chceli robiť po skončení štúdia? Máte už vyhľadnutú prácu alebo teda to povolanie svoje? Tak napríklad ja, ak môžem, tak sa priznám, že neviem presne, čo by som konkrétne chcela robiť. Nechávam tomu ešte taký voľný priebeh, že ako sa to časom vyvinie. Som samozrejme otvorená viacerým možnostiam, ale samozrejme určite by ma potešilo, a to určite každého člena nášho tímu, aby sme mohli pracovať v nejakom takom obore, ktorému sme sa vlastne venovali aj v SGT.
keďže ja som sa venovala nejakým tým aerodynamickým prvkom, nejakej tej metóde konečných prvkov a dynamike tekutín, tak by ma potešilo, keby som si našla nejakú takú prácu, ktorá by bola možno spojená s automobilovým priemyslom a s týmito vecami. A myslím si, že keď už nadviažem na Maťa v predchádzajúcej otázke, tak myslím si, že Stuba Green Team odpúšťajú veľmi šikovní a pripravení inžinieri, schopní riešiť aj nejaké komplexné úlohy, pretože náš monopost je určite komplexným celkom. Tak, tak, ako hovorí Nika, hlavne náš tým opúšťajú ľudia, ktorí sú pripravení na všetko, lebo počas tej sezóny a počas tých strašne prísnych deadlineov a napätého časového harmonogramu fakt sa dostanete na absolútny kraj svojich síl a zistíte, ako ste schopní hlavne reagovať pod tlakom. No a teda k mojej budúcnosti po škole, teda strašne rád by som sa určite venoval tomuto presne, čo robím v Green Teame, čiže nejaký elektricky poháňaný motorsport sa mi veľmi páči. To by bol úplný sen, aj keď samozrejme je to náročné niekde v našich kruhoch a v našej oblasti a na Slovensku niečo také nájsť. Ale akýkoľvek vývoj elektrického auta by sa mi veľmi páčil. Bavia ma baterky, motory elektrické, čokoľvek s tým spojené. Takže v podstate si v SGT plním svoj kariérny sen už pred tým, ako idem do reálnej kariéry. A rád by som teda v tom pokračoval. No a teda keď odídete do tej praxe, opustíte svoju alma mater, zostanú vám nielen spomienky na tieto tvorivé časy, ale ja prezradím, že aj video s názvom Prvá Avengerka. Na tom videu ste vy dvaja a jedna elektrická formula, ktorú ste v týme SGT spoločne navrhli a postavili. Čo nám poviete na záver? Stálo to za to? Tak určite to za to stálo. Je pravda, že sme v tom našom fanfilme hrali obaja. Nakrúcanie toho fanfilmu sme si určite užili. A tieto časy budú napríklad mne osobne veľmi chýbať po skončení štúdia. Tento film bude pre mňa vlastne takou spomienkou na našu fakultu, na náš tým, aj na moje študentské časy. Ale určite by som chcela povedať a aj odporučiť, že určite to stálo za to, že sme študovali na našej fakulte, aj to, že sme boli súčasťou Stuba Green Teamu. Pripojenie k týmu vlastne považujem asi za to najlepšie, prečo som sa mohla v priebehu štúdia rozhodnúť. Naši študenti vlastne získali nielen skúsenosti a zručnosti, ale získali sme proste aj kontakty a priateľov. Takže môžem určite odporúčať. Netreba sa bať neúspechu, pretože každý človek vie niečo iné, nikto nevie všetko a určite nám bude Stuba Green Team chýbať aj škola. Za mňa asi už vyplynulo z tých mojich predošlých odpovedí, že to určite stálo za to a že to odporúčam každému. Keby si mám znovu vybrať, tak si veľmi pravdepodobne vyberiem znovu kombináciu štúdium mechatroniky a účasť v Stuba Green Teame. Jediné, čo by som zmenil, že by som išiel do Stuba Green Teamu skôr ako v 4. ročníku. To je asi všetko, čo k tomu poviem. Ďakujem vám obidvom za zaujímavý rozhovor. Ja len dodám, že o nakrúcaní študentských filmov aj o prvej Avengerke budeme hovoriť v ďalších častiach série o inteligentných technológiách v mechatronike na našej fakulte FSTU Bratislava. Počúvali ste podcast Mechatronika Cool.